Nachádzame sa v štvorizbovom byte v Košiciach na Panoráme. Tento byt má 108 m², má dve lóžie, má dve parkovacie miesta, je kompletne zariadený s komplet nábytkom, stavanými spotrebičmi a s perfektným výhľadom na celé Košice. To si naozaj zamilujete. Bývanie v tomto byte bude naozaj pre náročného klienta s väčšou rodinkou, lebo miesta je tu naozaj dosť. Hlavná spálňa s bohatým úložným priestorom, ďalšie skrine a ďalšie skrine. Ak by vám jedna teraska bola málo, tak tu máte hneď dve. Toto je malý wellness, kde môže byť manžel, manželka, 3 deti. Všetci sa sprchujete naraz a perfektne sporíte vodu. Veľkou výhodou tohto bytu sú nízke náklady. Štvorčlenná rodinka, ktorá tu teraz býva, platí do tých 200 € plus elektrina a internet. Ak chceš tento byt vidieť, tak si dohodni obhliadku na našom telefónnom čísle a my ti ukážeme tento perfektný štvorizbový byt v Košiciach na Panoráme, odkiaľ máš naozaj panoramatický výhľad na celé Košice.